Čaute, ja som Jaras a vítam vás u ďalšieho videa a sme tu zasa pri Geometry Dash a minule sme nedokončili jumpera, pretože sa mi vybila baterka, takže ideme si ho dokončiť. Toto sme už všetko prešli, celkom sme postúpili a teraz jumpera. Poď. Tak. Pekne. Tá časť otočená hlavou. Pasť to bolo. Tak. Lodička. Otočená. Neotočená. Coin, ale to by som aj tak nedal. Pasť to bola. To je hnusné. Hlavne v Can't Let Go je to hnusné, tie pasti. Ešte raz. No. To bola tá pasť, ale my si nedáme. Tak, toto je celkom ťažké. Nevyspýtateľné. Lodička celkom ľahká teraz. Triple spike. Yes! Yes! Dobre. Jumper. Hej, dokončili sme to. Ale na 2 tempy to není zlé. Tak. Dobre. Jumper a teraz Time Machine. To ani nemám dokončené predtým. To bude ťažké. Tak my si asi dáme najskôr Practice Mode. Niečo naučíme. Najhorší level na svete. Je tu najviac triple spikeov. Tak. Tak, obrátená časť. Ja už neviem, prečo v tých portáloch takých obrátených a tých, tak prečo neukazuje nikde hitboxie, ale okej. Tak. Si na to zvykneme. Tak. Poďme. Obrátený a už zasa sa hitboxy zjavili. Na chvíľu tam nebudú. Tak, pekne. Tam bol coin, ale to by som nedal. To je ťažké. Ble. Husia koža. To by z toho robí. Ale no tak. Ja som zabudol, že mám Practice Mode, okej. Tak. Pastičky. Hnusné pastičky. Dobre. Super. Teraz to skúsime normálnom.
Ale no tak. Prakticky sa mi darilo a teraz moc ani nie. Ale no tak, čo sa mi to robí? Taký gramblavý, Oj. No konečne. Radšej nebudem nič hovoriť. Ale sakra! No tak. No, konečne. Kúsok ďalej. Myslím si, že toto je úplne strácanie času, takže pôjdeme radšej na niečo iné. Môžeme si zahrať, skúsiť Back on Dash v evente. No, niečo lepšie konečne. Wow, to je strašne pekná dekorácia. Tak. Robot, neviem, kde Bacon Track bol robot, ale... Celé to z Dashu. Strašne dynamické. Táto lodička je celkom ťažká. Hlavne toto, ne. Skúsim to ešte raz a pôjdeme na niečo iné. No ja hovorím, ja som taký noob, že to je strácanie času. Tak. Keby som ja také vedel robiť len bolo dobre. No ale to ja nedokážem, to neviem. To asi nebude sakra. No, 80%. A ešte ďalšie strácanie času ideme. Tak, geometry. Tak. O, 13%. Nové. O. To je super. Ja. Sice len o 1%, ale to nevadí. Stále dobrý úspech. Ale prečo som tu? Prečo som tu? Nemám potušenia, prečo. Okay. O, a tam som sa asi nemal hýbať. Čakajte to. Skúsim to dať. Aspoň trošku. What? Čo bolo? Hej. Hej. Poď. No dobre. Takže toto video hlavne, aby sme si pozreli, čo máme nové v tomto Full Geometry Dash na rozdiel od Lightu. No takže asi by sme si mohli, čo ja viem, nejaký veľmi ľahký level, hej? Nejaký veľmi ľahký. Napríklad toto. To je veľmi ľahké. To je veľmi ľahké. Jej. To je normálne auto. To je normálne auto. A prečo mi to tak dojde? Veď to je úplne ľahké. To je úplne ľahké. Prečo mi to nejde? Ja som primitív, alebo čo?
No, vtipov stačilo a teraz si ideme vytvoriť nejaké panely. Ja už ich mám celkom dosť. No a mohli by sme začať napríklad týmto. No nie, počkajte. Takže nový level si ideme vytvoriť. Nejaký. Takže. Bude to na tému asi vesmíru, nejakého súhvezdia, alebo podobne ako Back on Dash, také pekné. Tak, zvolíme si nejaké pozadie, toto, že by... Ukáž, ako to vyzerá. Celkom pekne. OK. Nejakú hudbu určite si musíme vybrať. Počkajte, to som... Aha. Dobre. Ako pekne, počkajte, akú máme. Back on Dash, ja nechcem kopírovať moc, ale mne sa tá hudba veľmi páči, takže asi to dáme tam. OK. OK. No tak, dúfam, že dostanem podržke v komentároch, že kopírujem Back on Dash, ale... A tak, však ho zeber. Poďme si. Nie takéto. No. Čo ja viem, takéto stačí. Font si nejaký vybereme pekný. Takýto. OK. A musíme si ešte vybrať nejakú farbu, pretože takto nepôjde. Tak. Jaj, ale keby... Ja som chorý teraz, takže... No. Moc dobre nerozprávam, ale... Tak, dúfam. Tak, počkať. Aké si dáme pozadie? Ja, zem. No. Takto. OK. MG a MG2 nepotrebujeme. Celkom pekné. No, toto by som ešte dal trochu tmavšie. Tak. Tak. No a to lineu. Tak by som dal asi takúto modrú. Ja si to chcem otestovať, nevidím tú lineu. Save and play. OK. To je celkom dobré. Takže. No čím by sme to začali, takže. Dali by sme si tu určite nejaký spike. OK, ale musíme si navoliť nejakú farbu. Počkajte, tak. Tak, nejakú navoliť nejakú peknú farbu. Počkajte. Tak, to je druhé a teraz prvé. OK, myslím, že stačí. Tak, to sú pekné spajky. OK. Máme tu nejaký takýto. Čo máme takýto? Jak mi to nejde. Ja si pamätám, že taký bol vo Finger Dashia. Išlo mi to, tak neviem, čo to je teraz, ale OK. Počkať. Dáme to predsa len trošku ľahšie. Toto. Jasne. To je ľahšie, to je super. Akurát. No a tu si dáme nejakú žiaru, pretože my máme radi žiaru. Tak, počkať. Wow. Tak.
nepovedalo, tak dáme si asi... Počkať. Tak. Jaký... Počkať, rúžový napríklad. Tak. A blending. Tak. Tak. No, pekne. Teraz to dáme na toto, len to trochu posunieme. Toto. OK. Myslím, že môže byť. Tak. No a čo by sme ešte dali ďalšie? Počkať. Tak. Dáme nejaké, čo ja viem. Toto. Tak. A to aj tú istú farbu. Pekne, tak. Tak. Nie to blending. Tak. Pekne. A tu dáme niečo, napríklad nejaké pekné bloky. Neskôr si toto urobíme a už budem normálne takto robiť. Dobre. Tak. Dobre. Tak, teraz takto. OK. Tak, pekne. Nie, to som nechcel. Nič. Tak. Vidím, kde sedí. Ach, jaj. Hrozné. Swipe. Tak, dáme to tam. Je to dúfam v pohode. Tak, no a dali by sme tu niečo asi. Dáme toto. Ale dáme to. Dáme to hore nohami. Čo? OK. Takto. OK, to vyzerá celkom pekne. No, OK. Teraz to trochu posunieme, máme tu predsa len ten swipe, tak. Tak, že by. Ale. Tak, dobre. Keby sme odstránili. Počkajte. Tak. No, dobre. To som chcel, presne. Aby sa zabránilo nejakým únikom nebezpečenstva. Dobre. No a tuto dovnútra zatiaľ nič, pretože ešte sa musíme najskôr obrysy. No, potom by sme tam tak skočili. Tak. OK. Tak, no, to som nechcel tak. To som chcel pekne. No, tak. OK. Swipe. OK. No a teraz tu. To. Tak.
počkať, dáme tomu nejakú farbu. Okay. Počkať, to sa mi nepáči. Tak. A dáme to nejako takto. Alebo tak. No tak. Tak a to isté spravíme s týmto. Ale ne. Ale ne. Nechcem. Ale... Okej, no. Tak, edit, tak. Dáme aj toto. Alebo tak. Ja myslím, že stačí tak. Ešte toto. No konečne. Tu by som dal nejaký spike pekne. Ale ne, to som nechcel. Dobre. No a to je všetko na dnešok. A ak chcete do komentárov mi napíšte, čo by som mal urobiť s týmto levelom a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak čaute. Ešte vypnúť. No tak čaute.